Takže dobrý deň prajem všetkým. Máme tu stribok a predvedieme si nabíjanie a vybíjanie striboga bez použitia vybíjacieho náboja, aby netrpel úderník. Stribok si nabijeme. Máme ho nabitý. Ak by sme teraz cvakli na prázdno bez vybíjacieho náboja, tak nám trpí úderník. My si dáme záver do polohy. Cítime aj počuť na videu, ako naťahuje kohút. Tak si bezpečne ho vypustíme. A je vybitý. Takže ešte raz nabiť. Tak. Máme ho vybitý. Vtedy vieme vybiť stribok bez toho, aby sme použili vybíjací náboj.